No, mne dneska večer padla taká dobrá rola a som nesmierne ráda, že sa môžem s vami o ňu podieliť, o krásnu novinku. Dá sa povedať, že som posol dobrých správ. A tá dobrá správa je úplne nové čerstvé, čo vieme len niekoľko dní. Budeme mať komunitné centrum na našom sídlisku. Dneska večer povieme trošku viac o tom, čo to znamená a prečo je to dôležité pre naše sídlisko a prečo bude dôležité, aby ste sa všetci vy zapojili do týchto aktivít, ktoré chceme robiť v komunitnom centru. Len pár vetami poviem, že vlastne prečo komunitné centrum a ako. Neviem, prečo som si dala papier, ako keby som to všetko nevedela, krok za krokom. No, takže ho odložím a poviem vlastne, že cez jeden projekt v roku 2010 sme začali spoluprácu s norským partnerom Oslo. A výsledok tej spolupráce bol, že ľudia z Mestského úradu v Banskej Bystrici, ktorí s nami spolu absolvovali tú návštevu, po návrate späť do Bystrice začali realizovať ideu komunitného centra a už 3 roky veľmi úspešne pracuje komunitné centrum na sídlisku Sásova v Banskej Bystrici. No a mne to prišlo tak trošku úprimne ľúto, nie preto, že Bystričania majú, ale preto, že my nemáme. Lebo ja síce nie som rodená Zvolenčanka, ale som nesmierne hrdá na to, že som si práve Zvolen vybrala ako mesto, kde budem žiť. A pre mňa bola srdcovou záležitosťou dostať to komunitné centrum aj na naše sídlisko. Cez ďalší projekt sme vo februári znovu navštívili norských partnerov v Oslo a naše pozvanie na pracovnú návštevu vlastne prijala pani viceprimátorka Alžbeta Staňková, pani inžinierka Dagmar Vajsola, ľudia z Centra komunitného organizovania a vlastne snažili sme sa naučiť čím viac o tom, že ako fungujú takéto komunitné centra v tých vyspelých európskych štátoch. To, čo sme sa naučili a odchytili od nich, musím povedať, že vďaka týmto dámam, ktoré boli s nami v Norsku, teda opakujem pani viceprimátorke a pani Dagmar Vajsove, ktoré tú ideu začali tvrdo tlačiť a pomáhať nám presadiť na mestskom úradu. Takže pán primátor doniesol rozhodnutie, že vlastne v priestoroch základnej školy na sídlisku Západ budeme mať naše komunitné centrum. Poviem ešte len niekoľko vied, čo je komunitné centrum. Väčšina vás si predstavuje, keď povieme komunitné centrum, že to niečo také, ako čo je u nás na Balkáne. Že sú to naprosto zariadenia, kde sociálni pracovníci pracujú s ľuďmi, ktorí potrebujú pomoc, ktorí sú problémoví nejakým spôsobom a tak ďalej. Ale nám práve o to nešlo. Nám išlo o taký typ komunitného centra, kde samotní obyvatelia sídliska, aktivisti, mladí ľudia, dôchodcovia, doslova všetci sa zapájajú a tvoria aktivity v priestoroch, ktorí sú na to správené. A môžete si pozrieť viac informácií, keď si dáte komunitné centrum Sásova. Naklikajte si ich web stránku alebo na Facebooku, uvidíte, aké úžasné veci robia a ja si trúfnem povedať, že za pomoci ľudí z Mestského úradu a ľudí z Centra komunitného organizovania a tvrdej práce mojich kolegov z občianskej iniciatívy a s vašou pomocou, lebo bez vás to nepôjde, ja si myslím, že veľmi skoro budeme mať pripravenú našu sídliskovú obývačku, ktorej budeme spolu tráviť čas. Tak toľko. Viac informácií budete môcť pravidelne sledovať na našej Facebook stránke alebo tu. Ďakujem.